Miláno. Slovenská reprezentácia ukázala mentálnu odolnosť, keď ustála jeden z najdesivejších momentov svojej víťaznej jazdy na mužskom hokejovom turnaji ZOH 2026 v Miláne a Cortine. V druhom dejstve štvrťfinále proti Nemecku v aréne Santa Giulia slovenským fanúšikom takmer zastalo srdce. Líder tímu Juraj Slavkovský zostal ležať tvárou na ľade po tvrdom kontakte so súperom a náraze do mantinelu. V tom momente Slovensko viedlo len o 1 gól a strata kľúčového útočníka mohla úplne zmeniť priebeh zápasu. Našťastie sa Slavkovský rýchlo pozbieral a vrátil sa na striedačku, kde mu tréner priložil na krk ľadový obklad. Práve tento moment sa stal zlomovým, tým sa zomkol a odpovedal mohutným tlakom. Slováci nezaváhali, 2 góly v rozmedzí iba 33 sekúnd prakticky rozhodli o víťazovi. Konečný výsledok 6-2 znamenal postup do semifinále, kde sa súper určí neskôr. Zápas o postup do finále je na programe v piatok. Hlavné je, že je v poriadku, povedal kapitán Tomáš Tatár. Jednoducho sme pokračovali v hre, dali sme góly, ukázali charakter. Dôležité bolo nenechať sa strhnúť emóciami a zostať sústredený. Myslím, že sa nám to podarilo. Jeden z kľúčových zásahov zaznamenal Miloš Kelemen, po ktorom Oliver Okuliar chladnokrvne premenil samostatný nájazd. Slavkovský, ktorý v úvodných zápasoch turnaja strelil 3 góly, oslavoval spolu so spoluhráčmi ešte s ľadom na krku. Neskôr sa vrátil na ľad a pripísal si asistenciu pri Tatarovom góle do prázdnej bránky. Bol to neuveriteľný pocit, priznal Slavkovský. Ten ľad naozaj pomohol a potom sme hneď dali 2 góly. Na budúce skúsim len ľad bez pádu. Pre Slovensko sa tento olympijský turnaj nesie najmä v znamení Slavkovského, rastúcej hviezdy Montreal Canadiens. Vo veku 21 rokov je už tvárou reprezentácie so 7 bodmi, 3+4. Pripomeňme, že na zimné olympijské hry 2022 v Pekingu pomohol tímu k historickému bronzu a bol vyhlásený za MVP turnaja. V tento večer však nebol hrdinom iba on. Proti Nemcom vedeným hviezdami ako Leon Draisaitl z Edmonton Oilers Slováci uspeli predovšetkým kolektívnym výkonom. Keď som ho videl ležať na ľade, naozaj som sa zľakol, priznal Dalibor Dvorský. Je to náš kľúčový hráč, ale reakcia tímu bola okamžitá. Chalani sa hneď postavili za neho. To ukazuje, aký sme. Dvorský si pripísal gól a asistenciu. Jeho 6 bodov je najlepší výkon nováčika NHL na jednom olympijskom turnaji, čím prekonal doterajšie maxima Alexandra Ovečkina, ako aj Fínov Samiho Vatanena a Oliho Mátu. 20-ročný útočník St. Louis Blues sa stal druhým najmladším hráčom NHL s bodovou sériou minimálne 4 zápasov na olympiáde. Pred ním to dokázal iba Evgeni Malkin z Pittsburgh Penguins na zimné olympijské hry 2006. Proti Nemecku bodovalo až 12 slovenských hráčov. Jasný dôkaz hĺbky kádra. Práve v tom podľa samotných hráčov spočíva tajomstvo úspechu mužstva, ktoré má po dlhom čase reálnu šancu bojovať o olympijský kov s hráčmi NHL, naposledy na zimné olympijské hry 2010. Nemáme 2 superhviezdy, máme tím 22 až 25 hráčov, zdôraznil hlavný tréner Vladimír Orsách. Každý deň sa objaví nový hrdina. Nezáleží na tom, či hráš minútu alebo 20, každý prispieva. Slováci to zhrnuli jednoducho. Sme bratstvo, hráme jeden pre druhého a žijeme svoj sen. Sme medzi 4 najlepšími a neplánujeme sa zastaviť.